Nejem ju. Tak to ti kúpila. Ani ja, ak masná je celá. Nie. No ticho. Zateša, Už začína. A čo si kúpila? Čo má kúpiť? Tak chodí volať kúpiť. A nie som nič rozmenila, dnes ti vypadne tvoja kudieva na paku, na čo? Čo není, čo je? A čo je? Povedz mi, čo je? Čo tam je? Kačenka je tam. Ja budem ju každý deň jesť. Ale tá chudíko. Včera, dneska. Zaniera. Pozri, jak ide sem, tak kurva, piča je to. Na voláču chodí do písavky. No tam, kde chodí. A ktoré? Nezoberem si. Kačená? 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 Podporu to nemám. To má odkaz. To je starý ešte na Nebe to nedali nič. Stále to nedali. 12 000. Nebolo tak. Nebolo chodí teraz. Každý Maliarov sedíme, tie krčíme, sme sa dívali, kaj si išla. No ale ja chodím tam, kde je. Ja jedem okolo. No. Ale daj mi. No on bude večer. No a raz som vie, čo to je. Raz som mu poviem. Je toto robotí je. Dneska som bola o 10. na záchod. O pol tretej, no máme 5 minút preskakať. 5 minút. 5 minút. A stará sedí vonku. Pekný tam na labičku. Nebe mi pozrie. To ide? Ja by išlo pozrie. Nemám pochod. A to by takto udeli. Dneska on to bude jesť. Ty si takto. Mne daj teplé volá, čo je. Pazuru ti dám. Lebo zochnem. Pazuru. A dneska potom môžeš. A ja stavím ešte, čo má dušník a idem spať. Aspoň na základ. Veľa robotníka. Čo ukazuje? Dej, na paprika, ten nevodí. Černá paprika. Ale černá paprika, nie čo ukazuje na teba. Kde si pustí von? Aká čierna paprika? No, je černá paprika. No. To jeba sa na ňu. No, vidí, jeba sa na ňu. A čo som mu povedala? Na večeru ti stavím barku. Sme čakali, sme boli večer. No, ale nie, čo, choď hora, aj to pivo som mu musela nechať na stôl. Dobre, že tam boli tí dvere, by si padol dole na zem. Áno. Aká Eva? No tam, to, Darina tam nerobila včera, nie. Tam. Táto sa volá Eva, nie? A kde dvere boli, keď sme? Nevím. Nie, tuto pri záchode. To s ním si bol. S ním si bol. A kedy? No, 7:05. Ste boli? No, a 7 o 9, za jedno pivo. My sme boli v Črbáre ešte. Áno, o 9. Ježiš, nevidia. Ja som ti povedala nedelu. A furt sa dohodujú, volá, čo majú. A vyprávajú za chrbtom. Jaj, Bože, môžem povedať, že napríklad tebe dám jesť a potom jemu spravím. Na teba vyprávanie, no.
takto. Ja neviem. A 50 korún som ti dala, nie bolo 7 peniaz. Ja ideme na jedno pivo, na jedno kokolo, prídeme to. Čo si mi dala? 50 korún. Ja si išlo s ním, nie o 7. A ja som nemal peniaze. Ja neviem, ale ja som ti dala včera 50 korún, ja si išlo s ním. A tebe kto dá 500? Áno, to viem, ale to bolo vtedy, keď si prišiel domov. Dá si mi 500. A ty je klamať, špina, Bože, môj tahači. Daj si mi, je 500. A ty si mi dala 50. Ale to už potom, že si bol... Jaj, Bože, to je... Kedy Keď si predtým? bol s ním o 7, to bolo o 7, kde si mi dal 500 korún. A potom odkiaľ si nemá peniaze? Ale potom, že si prišiel o 9. Ja 10 bolo. Už si mal u seba. A od... Čo za 10 Jaj, Bože, A kde ja som bol? Ale tu si sa ty bujo. Jaj, Bože. A čo? No s ním si Nič pil. išiel von. No? Nič išiel niekde. Kde? Na aute, alebo Jaj, kde, Bože, kde nič tam mal. nevie. Ja som išiel domov. A ešte aj jeho si bola. Že povedaj ťa, prečo povedať, že on nejde. Nič nevieš? Aký šedí? No, čo si mu zobral? No, už vieš? Ja som išiel autom s ním, kde? Asi. Ja volal na aute. A kde som bol na auto? A on prišiel domov. A peniaze Martin dodal. On. Aj on jeho si asi zobral. Si povedal. No, počúvaj, nevyprávať, že nevieš nič. Buď ticho. Na čo vyprávať, že nevieš? Áno, kde? Kde mi dá 500 korún, ideme na dve piva. No. No a ty nič mi, vieš? A ja mám kde peniaze? No to si má u seba. Kde máš? Jemu som dal to korún. Ale to bolo večer. A ty si máš 300 korunov. Dve piva si pýtal, nie a tebe. A 300 korun si mal. Čo som mal? Jaj, Bože, môj chlap. 200 ty. 900 korun si zobral, 100 jemu si dal, nie jej. A 300 si mal. A dve piva si zobral. A zemáky? Aj zemiaky. No. A ráno som mal one, aj bola aké drobné. To... No čo si chodí na rozum? Dvoje zemiaka, dve piva si pýtal. Toto to je. Ja som 17 korún dám. No, a teraz, no vidíš. No. Vyber všetky zapalovače a ktoré sa dajú naplňať. Čo sa dajú naplňať. Ja, dobre. Boja, budem strkať za ušama. Ja ti hovorím, vyber mi zapalovače, nie mi tu za uchom. Nech strko tak, strkáš, ha? Čo tu strkáš tým zapalovačom za ušama? Aha, to sa ujeba za skrb. Bože, môj chlap, čo? A jeden ja to bojím o Boha. Ja už ani vo nebudem chodiť, čo sa ojebe krviu. Čo jebe do mňa. Čo sa ojebe. Čo mi ste papulete, čo sa mali. Rábať jak Ale tak musím hľadať, nie? kravíne. No, same neprídu. To sa dva zapalujete. Aj, tak hľadám, nie? No, som ti to vadí. Same neprídu. To je na naplnenie tých špina vyjebaná. Pozeraj, nie? Krápať, kurvená. Bože, musíš... Nech teba nevie zabiť. Nadávať. A tu kde sa dá Ale zapalúvať na na to plný? pozri, tak to daj dole. Ty! Nehuč! Ty špina! Neviem, obyčajne si tam aj 50. Tam už není zapalúvať. Není. A čo si mať? Bielý černý. A tento černý. To není? Vidíte dve zranky? Aj mojím? To
ste robila spýtať? Som robila, koľko som robila. Proste nie sú dobre, nie. No ešte to ideme dosť. Budeme veď ti daj Olemu, Perovi. To sú robila pekne. Daj to rádio tam! Ty špinate, je to rádio! Kričíš, gas. Gas má veľký papír. Gas. No, teraz. Na mne je dobrý. No. Pomám kávu, keď reje som mňa. Ale dovolí som ja. Tam si zapad do tebe. No, toto si dobe má dosť. Daj sem. Slaví. A to ja tých 500 korún som ti dal, celých 500 korún. No aj 100 korún ti dám, alebo 50. To ja som ti dal 500 korún. Áno, 500 korún. Jemu 100, tebe 500 a ja mám čo? A ty si... Ale ja musím dať na zámok 100 korún. Tomu. Ja ideme sa veľa, čo ti dám. No a má zámok tam. Maria, Čo? 300 korún tá farba stojí. Počúvaj. Ja som si dal schovať 500 korún v tebe. Počuj, A dneska mi máš dať. nejem. No, na, zober si a chodí čo? Chodí jebať. Mararu. No to jebať mararu. Jaj, Bože môj, je to skop. Bravo, na čo pomôže, aj to vyčítam. Ha? Čo pomôže? A ja mu dávam po 50. Toto. On raz pomôže, 500 korún. Ale ja dám jemu 100. Tak. Na vločku 100. Na rozku. Maďarov som prepijú 100. Teraz. A tebe dám 500, lebo ty si hlavná šéfka. A ja mám piču. To ustav trošku. 48 korún, presne to je hráta po ceste. Toto jedno nenávidí. Petričku zabili do obeda, toto. To zlatníctvo treba. Hodiny. Na každý kuáky. Ale kto odjebal. Do obeda, ten deň. Si na raditi. Ty budeš, lebo ty si... Na teba je škoda aj náboj. Teba len sekerov ti po hlavi. No toto musím povedať, pozri, on sa najebe a Marička robí. Toto jedno nenávidí. Zámok máš odkal. Farbu máš odkal. Je ti vypadí tým slepé oči. On sedí odra tam, do lampy. V sobotu nedeš do roboty, budeš plafon Je škriabať. ti vypadne tvoje zubaté zuby. Plafon budeš V škriabať. sobotu bude mať voľno. Nie, že ti bude Budeš mať. plafon škriabať. Tak to bolo na to. Počúva, nie je. Boha už 10 razy už je najebaný. Na mňa bolia nohy. Ani nohy, ako to nemorajú. A čo, ľahko, sedí a máš to robiť. A jebeme, ty jebeme. No. To je jeho slovo. A čo on sa staral? Tam neď opili, jak to. Joj, poďol, buď ticho. No. Buď ticho. Nič nevie. Ani to nehoď. Ten blázon tam bol. Viem čo povedať, kde si mu zobral. Čo som bol? Kde to nekáže, komu si zobral? On povedal, že nemá peniaze a naraz vyťahol 1000. A tedy si mu zobral. Komu si zobral? Tak to bolo aj predvčerom. Áno. A ty si povedal, na mňa, teraz som mu zobrala. Ja teraz som mu zobrala.
Kde som ich zobral, ako? No, a čo my sme boli tam? To ti je basen. Tak keď si bol se mnou, ako som ich zobral? Musíš tu preč volať. Kde? Na mieste. Čo volám do auta. Jej, ešte jeho volali. Ešte jeho zabije na to. Ty sa zabiješ on a ja budem sama. Bola, čo, a ty nič nevieš? Aj Mara. Keď mi povedal, ty čo tebe jebe? Povedal Peti, že Mara je, on nás, ja to povedal, že on nás jebe. Nie, dajte mi pokoj, som povedal. Čo povedal? No a ešte na neho kričal, že prišiel robiť dvere. Ja som ma nevidel. Ja ti môže byť, ja teraz by si robiť dvere, kde si zase najebaný. Jas? Čo by si ty robil? Ja myslím, že na syna a ten mladý pozerá na tebe, by si stál. Daj, hej! Nie, on ide, bo ten mladý včera prišiel. Počúvaj, tu má podporu a ty sa neje. Ešte ani nejedol. Preto už idem ti. No ale on ide von. Čo nemá podporu? On je na tvoju podporu, že mi kúpi. Ty by tu teplú kávu neti komu. Vlastia korupaječka tam pilo. Vlastia korupaječka. Oči si bol. Ste pili? Kad me na teba čakali, aj s Mariarom. A prečo na mňa? Boreku pôjde do rampy a ja pojem tebou domov. A čo ti má seno? Nevede bývať? Nie. Pôjde ti oči, zase, ako má. Ide von. Jeden aký, nemá Počuj, jeden. dotedy sa bude jebať. Dotedy. Komu ty kažeš? Ja mu... Dneska som aj zaspala do roboty. Ešte rád, je toto ti bude robiť Čo si sena. spala do roboty? Budík, som počula o piate. O piate, a som na to na po piate. No ale ja som si... No ešte 10 minút a som zaspala. A vtedy som sa budila, to je počula. A kávu som si musela zobrať do roboty. To si spravila. Ja ti úplne robím. Maročo. Poviem, nechaj ma, idem do roboty. A tebe je prečo, tebe jebe, ty nemám rozumu, celý rozum máš tam napíl. Ešte dneska večer, ja ti príde. A ráno potom nemôže spať. To ešte je opitý. To ešte raba uborí. Bože, kúka, není tu zrej. Má som rád aspoň do tých dvere. No teraz, kedy výslove, zas vydobí otvorený. Ja dneska nič nevedali. Že príde, ti dá to ide do mesa. Je tam 3 mesa. Máte to. A na to? Máš teklu na zbytu? Mám. Kde? Tu je. To je kľúčka, iba ty dá. Ale ja, môže byť aj, že Mara prišlo, nie je keď... Kričo! Kedy by si myslel? 2 razy. No, 2 razy, lebo Meriško, 2 razy. Lebo Meriško nemohol stať. No. A čo povedal nič? Potom. Bola žady boli otvorené dvere. Ja som ušiel. No to je dušu. A tu sme som sa ušiel. Ja, tebe, no vidí, tebe dobre jebe. Kam ma triaslo, všetko mi padalo. Kamarát, aby mi spravil dvere. A čo? Ty si takú navenia, aby si dvere, nepoviem, že... Vina vyjebám. Ty, nepoviem, že to je veľa roboty. Ja som... On, niečo by som mala svým. Amen. Vypí to sebe, teklo vypí. O to neviem. Ja ty čo bude? Ty bude sedieť na tým. No. Jaj, dám hore ruku. Dobre, je prišiel. Áno. Dobre.
A na tie kľúče, počúva, ty dávaj pozor, nenecháva to na stôl. Na čo máte tašku? No ja sa otvorím okno. Čo si mi rozhovorí? Okno. Aj starý patruje ten zámok, jo? Ja aj ten. No a Dana. Dana môže vyprúť na ruky 4. Nemajú ich. S oným idem hrať. Košelom. Petri, nemusím mať toto oči, toto figuru. Daj si papriku. Idem.